Kočíme. Dneska hráme 9 dní. Uvidíme, či ko vyhráme. To nie je tak. Všetci gočojku dávajú za GG. A musíme prežiť maximálne 50 dní. Takže som sa spavnul. Idem rúbať drevo. Tam je môj brat, Sebitý Kojena. Kľudne si ho pridajte, ak chcete. Opäť máme videli drevko, pozbierané ho. Ja som taký slabý, že sa neviem ľudia, ale nie si nerobia, vy ste možno slabí, možno nie. Nebudem nikoho urážať, že je slabý. Ja som jak oné, neviem čo za kuláte. Dnesko sa nám vyjde. Drevečku. Naťažíme. Jaká slabá sekra, neznášam. A musíme asi postaviť nejaký, ne? Vieš čo, ne? Čo? Jak sa to volá. Henko, kde je ten oheň oko. Postavíme ešte jedno. Ale to teraz pravím to väčšie. On tam nevedal hýba. Ja by som na 5. deň išiel, kde je decko, že? Minulé sme išli na druhý deň, ale tak bude. Nikdy neriskujte. Ale ja by som išiel, nie postel vytrafím, čo mi ako ľudia, nie prvý deň postel. No, ale počkej, že prvý deň on ukočí, neukočí. A budeme ťažiť večer, ale musíme si pohnúť na postel. No, ja. Ja napíšte, že či máme ísť na 5. deň pre decka, alebo nie. Ja napíšte, čo skrimujem. A napíšte vám, že či sme spravili dobre, alebo nie. No. A vyťažím si jažisko. Koľko dole vyhľadia? A nevadí. Koľko zabavíte, my sa zabavíme za to. Budem teraz skočiť veľa videí než shortov. No však videa asi, keď živo dobre, ne? Však, že 20 či koľko, zliahnutí mi to pridal jeden odber. Kurníka. Koľko máme? 16. GG. A už výťažky. Ľudia vytvorili veľkú budku a nevedela taký veľký dom, takže ľudia na to vytvorili. Minulé, keď som otvoril takú jednu budku, viete, čo sa mi nestalo. Každý deň chcem na tom obroviť, ale tak musím vám to povedať. Papám, počkajte ľudia, si nekočím. Preto, lebo Nejako je večer. stalo sa mi to, že ja som otvoril takú budku a stalo sa mi to, že tam bol vlk. Ja som o tom nevedel a potom ma zabil, ale tak našťastie mal môj kamoš bandáž. Počujem ho drevo? Vedel ma oživiť, Alebo ticho. takže ma to vôbec netrápilo ma to, že... Kurníku je vlk. Netrápilo ma to, že aha, že asi volal, čo ide po mne, ale že... Potrebujem ešte jedno drevo, ľudia chápe, že ja som opäť GG, že neviem vyťažiť, lebo táko slabá sekera už ho vyhodí dneska do koša. Verte nám, že prežijeme tých 50 dní? Možno ľudia. Možno. Nehrávajte go, My nehovoríme, že nedáme. My nehovoríme, že to dáme, ale... Máme na postel ľudia, hneď prvý postelke, uvaj, ne, bo celý kľúk. Postavíme Ľudia, aha, ja som našiel do revolverky, takže nechám to už ešte tu, lebo nemáme dobrú revolverku. Položím vám to na postel, ešte mám... Potrebujeme, vieš koľko? Potrebujeme 3 dreva a jedno drevo. Ja tam 3 dreva, to sú v tom dome, musím... A jeden kol. To mi pomôž. Ideme ako. Ideš tú budku takú, to hneď za tomu dom. Počkaj, ako nie. Taký, nie v tej budke, tu je taký veľký dom. Aj, kurník zvuk. Au. A pozor, nech komu nejde, bo si tak. On tam ide! Ide sa? Zmizol. Dobre.
Vidíte ľudia, tu sú 3 dreva. Bereme. Také dve kambolky. To z dve oblasti, ja nezobral už. Počkaj, gore roverky zeberem. Ľudia. Máme hneď 4. deň, ľudia gabujú. Tretí. Revolverka. Kurne. Tie ľudia, dobre som povedal, že nábuj, nechajte do revolverky. Ty nechajte prihodne, lebo nikdy neviete. Tak. Bola sekera ľudí. Bandážka. Ja mám sekeru. Ja mám sekeru. Ďaj, kurník, k sebi. Zgrhaj. Ja mám lepšiu sekeru, mohol si ju zabiť. Ku mňa, nie ty utekáš. Kamo, nemám sekeru. Gigi, kamo, ako negám. Ako negám, A ja idem už ani domov, vecičky, bo už nemám ani hunger. Podcenkuj drevo, hej, neber hovadiny, podcenkuj veľa dreva. Ja berem jednu do ruky. Ja viem, ale Poď venky, ja berem špiňák. aj železo. Ja kam skáčem. No vidím ťa. A kam vidíš? Kam vidíš? Jaj, je tu to dreviečka. Veď begam. Ešte jedno. Ale potom ho. Ešte jedno. Dobre. Môžeš pre ňo? Negojdem, hoďte. A ja mám mladé do revolverky, takže je. Rovne som si. Kúrni sa mi meso. Dobre, máme 5 drevíčko. Ide možno dáme aj 50, takže neviem. Asi tu dodal meso. Ona vlastne revolverku. Pekne náboj, aj som mi poďakoval. Ďakujem. Nie si špinavý. Ľudia, potrebujeme ešte... Ani? Nič. Ja som mám nový crafting. A dajme go. Ľudia, nová posteľ. A nie go, neký byt. Musí byť. Koľko by to mám posteľ? Juj, 5 želeba. Aj to nie je problém. A musíme 8, lebo chcem aj... Jak? Kde? Nie, kry? To je decko, bro. Hneď do 12 ľudia, zase sme sa spávali jak včera. Hneď prišlo decka, sme sa... Idem ja pre bakerku. Alebo banifus, ale nie, idem ja pre bakerku hore. Kde, povedz kam, včera sme spávali hneď pri polačom. Kúrne na zemi. Gigi, dajko meso, ako berem. Tu sú náboje. Kde? Koši. Čo si viedi? Je večer, idem domov. Ty vúžma. Ja mám tu kožu. Pána vidím mám banky. Chod si do hangru. Je večer. Ľudia, to sa bojí. Ja? A ja ukážem, ja mám bakerku. Ako mi necháš grať, necháš mi Wolfpack. To musíme nájsť. Ja som toto raz našiel 99 minút. Čo? Neviem to, kde sa vkláňali. Jaký 99, kde sa v noci? Kde sa pokláňali. To ja viem, kde to je. Amen. Ale Tak to to musíme je. vedieť. Gigi, ľudia, že ja som taký chytrý. A už budeme gať 50 deň, chceš, ok? Neškýrice, alebo 50. Prvé slovo platí, prvé reči zgatí. Nie, povedzte, koľko dáme. Aj kus ďalšie náboje, či čo povekam? Náboje, Kým mi koľko gají, že vám ako čo, že... ľudia, vidíte tie náboje? Kam na lávo go... ľudia, vidíte, môžeme ísť pre decko hneď zajtra. Ja si idem. Ideme zajtra. Podesku, no. Musíme ísť. Však mi ako posteľ, nie? Počkej, áno. Wolfpack a mi necháš petíš. Mňa pre decko ľudia. Ivo mám 2 železná ľudia. Nemám mimokovať. A ľudia, napíšte mi do komentárov, či mám dosť skillgy. Tu je možno emotovať. Gigi, ja viem. Tu si to musíš kúpiť za 15 Robux, aby to bolo emotovať. Hej, aha. Koľko stojí? Musíš za 15 Robux. R5. R5 na sede byl nejaký 15. To je to.
A ničko sa tam vláti mimo. To poďme Keby, kajako vieš? Tu je. Aj. GG. Ja vidím, on veľký taký prostil. Ale jasne, aby si nebol jasný. Jeden bodek. Jeden get. Všetko som uvedel, že ty zabíjaš. Ja ty, keď to je vystrelí. Aj, gal som, go, Okay. A nie všetci. Ktoré vieš? Málo. Kurník. A ja som mal nič, ja som nemal ani sekeru. G. No ale že ty ho naháňaš, poď si kade. Ja mám málo. Kurník, prečo je po mne? Nevychovanec. G. Koľko stojí ľudia? Ja obetujem ľudia na vás. Áno, ľudia, obetuje. Vidíte, aký je dobrý. Preto točíme to video. Ľudia, musíte mi kazať to, lebo to bolo gozohabu. Musíte za to lajky. Gozohabu som ako stále ľudia, go celá. Nepovedal, že sme tu. Vyber ho. Ešte to. Nepovedal. Aj, sorry. To má aké uchytské detko, nebojte sa, že to bolo vlastne uchytské. Otvor si to. Sorry. Otvor si to. Ale dobre, musel som kýchnuť spostý. Za to, že som povedal, že to je uchytské detko? A čo to nejde, ľudia? Ja ľudia, vidíte. Okay. To zúžil, bo ti to zrušil. No, chvíľku. No? Áno, je